No a máme odštartované aj ďalšie preteky, tentokrát v chlapčenskej kategórii 13-ročných. Štart bol poriadne ostrý na celom úvode. Pelotónu bol s číslom 319 Marek Semerád z Velo Akadémie Kladno. Postupne nám budú samozrejme mená aj naskakovať na LED panely, ktorý vidíme na druhom mieste. Axel Molmy, tretí Line Besal, štvrtý Tobiáš Zavadil, najvyššie zo Slovákov Denis Kozár s číslom 330 na 10. mieste, na 21. Peter Žáček, 24. Lukáš Možucha. Samozrejme, všetkých vás srdečne pozdravujeme aj na balkón, kde sa nachádza aj prezident Slovenského zväzu cyklistiky, pán Peter Privara, ktorý to všetko pozorne sleduje, ako sa darí dievčatám aj chlapcom. Samozrejme, prezidenta nášho zväzu budeme mať na mikrofóne aj počas ceremoniálu, takže on určite bude vedieť, ako povzbudiť našich mladých atletov smerom ďalej. No a takisto vás chceme pozvať, aby ste povzbudzovali svoje ratolesti. Everyone who's here, please cheer for your racers, because there is maybe some quiet place here. Je to trošku tichšie a potrebujeme vás počuť. No a pri tejto príležitosti pripomíname aj stánok Slovenského zväzu cyklistiky Tombola. Jedna z vecí, mne sa pokazil televízor včera, tak verím, že nejakú 55 kruhopriečku nájdeme v Tombole. Že by sa nám ju podarilo vyhrať, nie? 55 nie? Kávovar? Tolstovač? Nože? Bicykel? Preteky sú rozštartované, to je dôležité. A určite podporujte a fandíte aj ďalším, ktorí sa nachádzajú momentálne na trati.
Prví cyklisti nám prichádzajú do cieľa. Alex Zmolmy a spolu s ním Jakub Stano. To je veľmi dobré znamenie pre slovenský cyklokros. Na 3. mieste Billy Poli. Marek Semerat je momentálne na 4. mieste, 5. Patrik Holborg Jorgensen, 6. Xavi Hakma z Holandska. Prvé sexteto je teda už v cieli. Ďalej Jakub Zakostelecký je na 7. mieste, 8. Polia Karol Čekanský, 9. AM Pesal. Stanislav Benda z Českej republiky uzatvára top 10 tú druhu. Otvára Vesel Hendrix na 11. mieste a tak ďalej a tak ďalej. Postupne sa nám to teda roztrhlo, už sa nám to mrví a jednotliví cyklisti už teda si vytvárajú dostatočný časový náskok, alebo teda to rozmedzie. Samozrejme tréneri ženú svojich zverencov k tomu najlepšiemu možnému výsledku. To je pochopiteľné. Ďalší zo Slovákov Denis Kozár na 19. mieste. Som 330. Jakub Jagerčík na 24. Priatelia, tí, ktorí si chcete zakúpiť tombolu, tak v stánku Slovenského zväzu cyklistiky hneď pri vstupe, ako vchádzate do tohto krásneho areálu, je nakupovací stan Slovenského zväzu cyklistiky. Tam sa predáva tombola a samozrejme v tombole sú krásne hodnotné veci. Slečna Gajzová sa už na mňa usmieva, že áno, máme to tu všetko, tak všetci choďte tam do toho stanu, máte možnosť zakúpiť si tombolu, bude sa losovať, krásne ceny. Pán školník, ten pozerá, či je všetko OK aj so svojím kolegom z okolo Slovenska. Áno, chlapci, všetko je OK, sme tu. Nechcel som povedať, že on je školník normálne, lebo je tu veľa detí. On má priezvisko a volá sa pán Karol Školník, agentúra Drift. A samozrejme, aj vďaka nemu okolo Slovenska má tak krásne všetko zmanéžované, či už pri dojazdoch do cieľa, alebo na štarte, pri predstavovaní tímov. Takže aj o tom je to. Karol, ja využijem trošku situáciu, lebo všetci vidia, čo sa deje. V priebežnej porade vieme na svetovnej tabuli, ale ja využijem ešte tú organizáciu okolo Slovenska. Koľko sme tu boli? 2 alebo 3 krát? Ja si myslím, že 2-krát sme tu boli. 2-krát sme tu mali okolo Slovenska. Ale zároveň si myslím, že 3-krát sme tu štartovali. Že 2-krát sme tu boli aj edikovaní a mali sme hviezdicovým spôsobom niekoľko etap a raz sme tu myslím štartovali 3-krát. Áno, presne tak, a ja si to tak spomínam, že sme tu mali štart, celý ten konvoj tu býval a musím povedať aj to, že všetky tie manšafty, keď som zavítali, tak padla sánka, že toto na Slovensku existuje takéto stredisko a
naozaj mali pravdu, pretože viacerí, ktorí sem prídu a sú tu prvýkrát, tak sú z tohto strediska uniesení, že čo všetko sa tu nachádza, čo sa tu dá spraviť, aké podujatia. No ale ja sa vrátim k tomu okolo Slovenska. Máme už aj nejaký itinerár, alebo máš nejaké informácie, čo ťa bude čakať v tejto sezóne? Predpokladám, že zmena termínu, asi znova na jeseň. No, bude znova na jeseň. Elektrika? Nie, dobré. Ak si dobre spomínam, tak od 17. do 21. septembra. A trasa povedie, zatiaľ to je prekvapenie, ale to vyslovene nahrubo, z východu na západ opäť. Takže bude to tak a máme tu prezidenta Slovenského zväzu cyklistiky, to je generálny riaditeľ predstavenstva medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska. Ľudovít Lučanič má na starosti tú športovú stránku, je športový riaditeľ a samozrejme okolo toho je ešte ďalší milión XY ľudí a teba vidím v tej manažerskej pozícii, takisto vždycky ráno niečo na starosti. Čo je vlastne tá tvoja funkcia na týchto pretekoch? No v podstate je to propagácia pred pretekmi, aj počas pretekov a potom v priebehu pretekov hlavne štarty a nejaká eventová časť okolo toho a potom kolega Lučanič mladší, ten organizuje vlastne dojazdy, tam je najviacej práce, čo sa týka aj programu pre divákov a podobne. V podstate my spolupracujeme ako jeden veľký celok, na štarte to má jeden človek, to si ty, ktorý má v podstate na starosti všetko to, kde postaviť, zmanéžovať to pódium, zmanéžovať ten personál okolo toho, na štart, aby mali tí jazdci prechod, aby boli predstavení v určitom čase, aby všetko fungovalo, či už od ozvučenia až po následné zbalenie, keď odštartujeme a ideme preč. A kolega Lučanič, ako si spomínal, ten už zase čaká v cieli a všetko manažuje v tom cieli, aby to tam dobre dopadlo. Presne tak. Takže priateľe, to som mal pri mikrofóne Karola Školníka, takého v podstate manažéra štartov na okolo Slovenska a marketingového manažéra okolo Slovenska na štartoch. A už len posledná vec, preto som prišiel aj do stánku, lebo kolega Bareň povedal chybnú informáciu, čo sa týka tomboly. Nie je na predaj, je zdarma, čiže príďte sa len zaregistrovať a dostanete príležitosť zúčastniť sa tomboly bezplatne a tak tá bude potom zrebovaná pri záverečnom vyhlasovaní výsledkov, po vyhlásení výsledkov a získate aj približne za polovičnú cenu možnosť vstupu do Aquacentra, Aquatic X Bionic Sphere po pretekoch na vstup na 3 hodiny. Takže ďakujeme za presnú informáciu, samozrejme opravu, lebo ja som vždy bol v tom, že tombola sa predáva, nie, je po registrácii, takže sa zaregistrujte. Pozerám, že aj tvoj kolega Braňo Malovec to všetko manažuje takisto. Včera ste tu boli pekne do večera do tmy, sa svietilo a hovorím, ty ešte robia, no ďakujem pekne. Takže v jednom kolobehu, takže chalani, veľa šťastia, užívajte si to, aj keď dnes už je to len taký zákusok, tá hlavná robota bola včera predstavím, keď sa všetko stavalo. A nezávidím potom v nedeľu pobedu. No ďakujem. A je to pretekárom, ostatným príslušníkom, ale aj návštevníkom, nech si to dnes užijú. Zimu a dnes je to naozaj také, ako to má byť. Ja sa idem opäť povenovať priebežnému poradiu. V vedení je Axel Molly z týmu VC Rubé. Potom na druhej pozícii jazdí Jakub Stano, slovenská reprezentácia a tretí je Billy Pauli. Takže prvá trojka. No uvidíme, ako to bude vyzerať na cieľovej páske. Keď by sme veľmi radi chceli, aby Jakub Stano zvíťazil, doniesol historicky prvé zlato pre Slovensko na majstrovstvách Európy, keďže sa koná na Slovensku. A uvidíme, necháme sa prekvapiť.
Takže všetci netrpezlivo čakáme na ďalší prejazd. No a pozerám, že už okolo toho závodiska, kde máme prekážky, nám vychádza prvá skupina na cieľovú rovinku. No a vyzerá to veľmi zaujímavo. A budeme zvoniť. Tak, priatelia, Jakub Stano, slovenská reprezentácia, úplne s prehľadom si kontroluje túto svoju skupinku. Štvorčlenná skupinka, do posledného kola za ním jeden pretekár, takže konkrétne Jakub Stano prvý, Billy Pauli druhý, Marek Semerát tretí, Alex Molly štvrtý, Xavi Hačmank piatý, Liam Bessal šiestý, Jorgensen 7, Zákostelecký 8 z Českej republiky, takže zatiaľ poradie do posledného kola Jakub Stano, štartovné číslo 326, slovenská reprezentácia, Billy Pauli, Rian Olympia, tým na druhej pozícii s číslom 315, 319 tretí, Marek Semerát, Rexonixkovo Praha, štvrtý, Axel Moumi, VC Rube, Výbor Metropoli, na štvrtej pozícii s číslom 310, Xavi Machmank, Nordbikers, tým na 5. pozícii, Liam Bessal, nie na 6. pozícii s číslom 314, je to francúzsky pretekár, na 7. pozícii Patrik Jorgensen, číslom 303, dánsky pretekár z týmu MTB,
Randers, za ním potom jazdí Jakub Zákostelecký, Čes Cyklotým Tábor, číslom 311. Pojď tam, Kubí, pojď tam, jsou tady blízko, pojď ale. Pojď za nima. Pojď tu blízko, pojď musí ještě. Rozjeď to, rozbombi to, jde. Zvoníme do posledného kola aj tomuto pretekárovi a je to Ľubo Lamoš, či Jakub Lamoš, Klimberg Sporty, 24. Na 20. pozícii potom ide na 25. pozícii Jaroslav Jirka, Velo Akadémie Kladno. Čo nás ešte dnes čaká, čo nás neminie, 10. hodina 50. minúta, to bude čas štartu 14-ročných žiačok a 11:30 14-roční chlapci. A potom bude záverečný ceremoniál pre predchádzajúce kategórie, alebo ceremonii Women a Men. Tu vidím dres Olympiku Trnava, to je slovenský pretekár s číslom 324 a 324 dnes vozí Jakub Jesberger, CK Olympik Trnava. No a skoro spoznáme víťaza a ja pevne verím, že pretekár týmu CK Topolčianky Jakub Stano nenechá nič na náhodu a ten záverečný špurt mu bude sedieť. Necháme sa prekvapiť, ale samozrejme veľmi by ma potešilo, keby slovenský reprezentant na dnešných majstrovstvách Európy získal zlatú medailu a nielen mňa, ale aj všetkých slovenských fanúšikov cyklokrosu a takisto aj vedenie Slovenského zväzu cyklistiky, že celá tá snaha má aj nejaký význam a padne to na užitočné miesto, ako sa hovorí, že slovenská reprezentácia si pripíše na svoje konto nejaký cenný kov a ideálne by bolo, keby to bolo zlato. Samozrejme sme v začiatku, súťažia nám tí najmladší pretekári, postupne budú staršie a staršie kategórie, takže uvidíme, necháme sa prekvapiť. Čo sa týka žiačiek, tak tam najlepšie skončila zatiaľ Slovenka Agata Pesekijová z týmu CK Emoška Žiar nad Hronom na 6. pozícii, pokiaľ sa nemýlim. A ideme do cieľa. A 7. bola Pesekijov, 7. Víťazka bola Cheyenne van der Meers z Holandska. A tu nám prichádza víťaz. Dámy páni, vážení športoví priatelia, napínavé. Privítame víťaza, kto to bude? A 319. Marek Semerák, majster Európy. Axel Molly, strieborný. Jakub Stano, bronzový. Axel Molly, strieborný. Takže Marek Semerák, Rexonixkovo Praha, získal titul majstra Európy v kategórii žiakov 13-ročných. Na druhej pozícii Axel Molly, VC Rube, Lille Metropoli a tretí Jakub Stano, slovenská reprezentácia, číslom 326. V kútiku duše som fandil domácemu pretekárovi, nevydal v záverečnom špurte, aj keď som veril, že ten záverečný špurt by mu mohol sedieť, tá rovinka, chlapec má predispozície na to, aby v tých špurtoch dokázal vyhrávať. Samozrejme,
je to aj o tom, že s pribúdajúcim časom, keď idete na plné otáčky, plný kotol na vysokých tepových frekvenciách, že už ten záver máte problém potiahnuť. Niekedy ešte sa tak zmačknete, že ono keď to bolí, zabolí ešte viac, ale potom už necítite nič, ide to. Takže Semerák, Molly, Stano, prvá trojka, Billy Pauli, 4. 5. staví Hachman, 6. Liam Besal, 7. Jorgensen, 8. Zákostelecký, 9. Benda, 10. Hendrix. Takže prvá desiatka v cieli. 10. hodina, 50. minúta, to bude potom čas štartu 14-ročných žiačok, 11:30 14-roční chlapci a 12:05 záverečný ceremoniál kategórií, ktoré súťažili v doobedňajších hodinách. So we have the results of the men's 13 category. On first place, racer from Sonics Kovo Praha, Marek Semerák, which is the European champion of this category. On the second place, from Roubaix Lille Metropole, Axel Molmy from France. Mal veľkú radosť spravil slovenským fanúšikom Jakub Stano, ktorý skončil na 3. mieste. On the third place with the bronze medal from Slovakia national team, Jakub Stano. Another racers are going to the final, to the finish also their race. Prichádzajú nám do cieľa postupne ďalší a ďalší pretekári. No my sa už o chvíľku vrhneme aj na ďalšie preteky. Pôjdeme o rok starším, či už cyklokrosárkam alebo cyklokrosárom. In a few minutes we're moving forward to another category, women 40.